Máš ten papier na prídavky? Som ti vravela, že dneska je posledný deň na to, aby si mi ho priniesla. Čo mám teraz spraviť? Elena? Prosím ťa, nedala by si mi nejaké prachy? Dorky. Musíme protestovať proti našemu zdravotníctvu. To nie je možné, aby jej to nepreplatili. Daj mi tie peniaze.